Ahojte, vítam vás pri novom videu. Po dlhých mesiacoch je to premiérové video z hry Metin 2 New Generation. Som rád, že to je práve na tomto serveri, že som si ho vybral, pretože som tu už hral pred asi rokom a pol. Alebo rokom, ani si to moc nepamätám. A som hlavne rád, že sa to tu dosť zmenilo od tých chýb, čo tu porobili. No nie že chýb, ale tak ten update to moc nepomohol serveru, ani hráčom. Kto si ho teda pamätá. Dobre, ak kto ma nepozná ešte, tak volám sa Huďo. Vidíte, mám 92 alebo 3 level. Ja vám ukážem postavu. Dneska to bude také menšie video. Taká informácia, nie že let's play, no tak let's play informáčka na polovicu. Aby ste vedeli, kto som, čo môžete čakať a tak ďalej, tak ďalej. Toto je moja postava, tento bordel si nevšimajte. Ukážem vám bonusy. Toto sú moje bonusy. Vidíte, mám bieleho leva. Je na čas, bohužiaľ, ale tak za tie yangy. To je úplne na pohodu, si myslím, tu zarobíte fakt dosť. Mám ľadového Fenixa, super, ten je bezčasový. Vidíte, pridáva 3000 ZB, inteligenciu 15, silu 15, pohyblivosť 15, kritik 10%, prúnik takisto a silný proti príšerom 10%. To dosť pomáha. Ja vám ukážem dneska expene v prístavnom mestečku a chcem sa poďakovať hráčovi Revik, ktorý ma buffuje, pomáha mi od začiatku hry, proste vysvetľuje mi kde čo ako. Takže díky, pozdravujem ťa. Vidíte, to je jeho bufka, tam má postavu, Ninja 146. Dobre, späť k hre. Odo mňa môžete čakať nejaké let's playe, mixtapy, možno aj livestream a tak ďalej a tak ďalej. Uvidím, na čo bude chuť, ale určite tento týždeň vydám ešte asi 1-2 videá. Určite chcem vydať prezentáciu Metinu, pretože tu je strašne málo ľudí, chcel by som vás sem pozvať. Prídete si zahrať, fakt, je to o inom, už len ten názov hovorí, že je to nová generácia. A je to pravda, hej, lebo dosť vecí som ešte nevidel na iných Metinoch, čo sú tu. Tak príďte si zahrať, oživíme to tu troška. Myslím si, že aj tie vojny ríši, čo sú tu, teda som počul, že údajne sú tu, tak budú živšie. No, a tak ďalej, a tak ďalej. Neviem ani, čo by som kecal takto do prvého videa. Keby ste chceli niečo vedieť po zhliadnutí videa, teda kto si to vôbec pozrie, tak vy kľudne napíšte mi aj kritiku, kladné, proste ja vezmem všetko, veď na chybách sa človek učí, nie? A nie každého príjmu tak ľudia, ako by to čakal. Ešte som vám chcel ospravedlniť, že vo videu bude, level up. Vo videu bude mierny šum, pretože mám takú hlúpu zvukovú kartu, ktorá ten šum proste robiť musí. Ale dá sa to počúvať určite. No a to by bolo asi tak všetko. Chcel by som vám ukázať ešte kovanie, keď už budem mať ten 95 level. Pár metinov teda asi ešte posekám. Vidíte, dostanem cca 10% za jeden metin, čo je luxusné, fakt. Akože keď na expenie, tak prídite sem, tuto to ide parádne. A ten super respawn metinov, nemusím čakať, proste je to tu fajne. Mám skoro 18%, uvidíme koľko to dá, ešte som to ani nepozeral. A nemám premku ani nič také, takže ale budem musieť asi kúpiť. Inak spravím si z videa taký menší obchod. Kto máte brnenie Fenixa na váleštíka, tak prosím vás napíšte mi, teda ako máte na predaj. A nejaké safíry, asi 50 alebo 100 safírov, takže tieto dve veci teraz momentálne zháňam. Ja vám budem veľmi vďačný, keď mi napíšete, pretože už 2 dní v kuse vypisujem do chatu, že kúpim to. Bohužiaľ je tu málo ľudí, tak nič z toho, no ale tak snáď to zoženiem. No a ešte chcem pozdraviť hráča Konstantino, ktorý mi včera dal celkom
dosť veci a pekné veci. Pre neho sú to že vraj zbytočnosti, keďže on tu už nehrá. Ale tak ja som začiatočník, mne to strašne pomáha, je to super. Sú to nejaké PvPčka, myslím si, že aj pekné niektoré. Hodí sa to do budúcnosti. Vidíte, už mám pomaly 50%. No ide to tu fakt super. Už nech to je hotovo. Sorry, ak budem mať nejaké veľké pauzy vo videu, ale dneska som nie nejaký zhovorčivý po škole a celom dni, tak... Inak rozhodujem sa medzi postavami na PvPčko, medzi postavou Mentala, Válečníka a Ninja Lukárom alebo Dikami. Mohli by ste mi napísať svoj názor, neviem čo sa tu tak uplatní, keďže na jednom serveri majú všetci obrany Navara, na druhom zase hento toto magia je vystúpená tak a tak, alebo či ja neviem, proste mohli by ste mi napísať svoj názor. Ja by som bol len vďačný. A čím skôr sa rozhodnem, tým skôr budem expiť a tým skôr budem robiť PvP výbavu a tým skôr bude mixtape, na ktorý sa veľmi teším, pretože na tom sa chcem vyblázniť veľmi. Nech to je prepracované, keďže na to som moc ja nemal. Ale to je ešte asi ďaleko, no. No a idú sviatky, na čo sa veľmi teším. Budú videá, eventy budú. Tak môžete sledovať. 80%, ešte nejaké 2 metiny a je to hotovo. Snaď mám piktogramy na zbrane. Tak asi aj nemám. Napíšem túto kamarátovi. Je tu ešte super to, že na iných metinoch som si to nevšimol, iba na niektorých keď máte VIPčko, že proste tu je PMko, kliknete, ono ma to hneď napíše. Takže to je super. To mi vyhovuje, nemusím písať meno. No to je kamarát, ani piktogramy mi nechce dať, inak tie piktogramy potrebujete na vylepšovanie. Ja som si ich bohužiaľ zabudol asi v sklade, alebo kam som ich hodil. No uvidíme, koľko vypýta. Super 95 level za 3, 2, 1 teraz. Super 150 miliónov tu zahodím. Dobre, tak pozrite, takto funguje vylepšovanie na New Generatione. Dúfam, že mi to nerupne, lebo že vraj to niekomu už ruplo. Mám katovú sekeru plus 9. Inak do nej som vrazil 15 miliard iba do točenia prúmky, tak mám šťastie, vám poviem. A idem si robiť malú sekeru 95. levelu. Potrebujete na to pergamen, 95% na vylepšenie tu je. A 350 miliónov, či koľko to je? No hej, 350 miliónov yangov. 3, 2, 1 teraz. Super, bolo to úspešné. Vidíte, mám malú sekeru, keďže nemám pri sebe tie piktogramy, ja by som to aj vylepšil, ale musím skočiť do skladu, bohužiaľ. V tom bordeli som sa aj nevšimol, že to tu nemám. Čo je tiež plus pre tento server, to sa mi fakt páči. No a teraz by to bolo asi všetko. Videli ste expenie, prezentácia môjho mena. Dobre ľudia, tak ja vám ďakujem za zhliadnutie, za kritiku alebo kladné slova. Kľudne mi napíšte, ak by ste chceli niečo vedieť. A vidíme sa pri ďalšom videu, tak díky a zatiaľ sa majte.